Dobre, a ešte k tomu podcastu by som sa opýtal, je stále odkiaľ čerpať? Je tých prípadov toľko? Akože je to smutné, samozrejme, lebo jaké témy my preberáme, vieš. Žiaľ, je to bezodná studnica námetov. Je to až To hej? nikdy asi nevyčerpáme a stále ich pribúda vlastne, čo je tiež smutné. OK, ešte stále, keď som počúval podcast tvoj, teda ma zaujímalo, že odkiaľ to ten celý prípad čítate a rozoberáte a v ktorom roku sa to začalo vlastne archivovať takéto veci? Každý ten prípad je úplne unikátny a čerpám z rôznych zdrojov, akože z kníh samozrejme, z internetových zdrojov, hej, Google, taktiež z rôznych dokumentárnych filmov napríklad a pri tých slovenských veciach a veciach, ku ktorým mám prístup, tak aj zo spisov. Robili sme aj veci z Dedovho archívu, čiže veci, na ktorých Dedo priamo pracoval, tak tam som mal k dispozícii tieto spisové materiály a fakt každý ten prípad je úplne iný. Boli prípady, kde som napríklad komunikoval aj s príslušníkmi rodín tých postav, ktoré sa v tých príbehoch spomínajú a celé to dávam dohromady do takého niečoho, čo námet voláme a potom scenárista aj mužský hlas v podcaste Dušan Budzák, tak on to potom premieňa do tej príbehovej podoby.